Čaute, vítam vás pri ďalšom videu, dúfam, že sa vám bude páčiť a dneska tu budem s niekým ďalším. Vlastne aj tak ste si už prečítali názov videa, že to je prank call, takže ten niekto ďalší bude vlastne na druhej strane tohto telefónu. Bude to vlastne niekto, komu zavolám a on sa mi ozve. Takže pustíme sa na prvý telefón. Prvý telefón bude do jednej pizzerie a opýtame sa ich, že prečo vyrábajú vlastne tú pizzu okruhu. No však uvidíte. Takže volať. Dobrý deň, dovolala som sa do pizzy. Áno, dobrý deň, čo si prajete? Ja by som sa chcela spýtať, že prečo vyrábate pizzu okruhlu a krabicu štvorcovú? No, prepáčte, to asi nie som správny človek, na koho by ste mali smerovať takéto otázky. Viete, lebo je to dosť neekonomické, keď spravíte pizzu okruhlu a vlastne dáte ju do tej štvorcovej krabice, kde potom ostáva priestor na pomaly ďalšiu pizzu. Ešte kebyže spravíte ten obal okrúhly, tak tam nie je žiadne voľné miesto a je to veľa užitočnejšie. No, možno, ale okrúhla krabica je ťažšia na výrobu. No, to ste ma veru teraz dostali, to je pravda, no. Tak vyrábajte radšej štvorcovú pizzu. Ešte raz vám opakujem, že nie som správny človek na takéto otázky. Ale viete, boli by ste tá najslavnejšia pizzeria v šírom okolí, ktorá vyrába štvorcovú pizzu. Každý by hovoril o tej slávnej štvorcovej pizzi. Ešte raz vám opakujem, že ja len prijímam objednávky. Ja nie som správny človek na takéto dotazy. Tak by ste to mohli odkázať tomu správnemu človeku. OK, odkážem. Ale isto? Môžem vám veriť? Prajte si ešte niečo? Poprosím jednu tú slávnu štvorcovú pizzu. Hovorila mi o nej jedna kamoška. Táto teta bola akási nadurdená. Mala akýsi zlý deň, ale bude mať ešte horší, keď zistí, že prišla ten najlepší biznis v živote. Takže teraz zavoláme do jednej spoločnosti, ktorá vyrába radiátory a zavoláme, že či by nám predali teda taký čierny radiátor. Dobrý deň, dovolala som sa... Áno, dobrý deň, čo si prajete? No ja by som mala takú jednu otázočku. No šupne sem! Že prečo sú radiátory biele? Lebo také odjak živa vyrábame. No ja sa pýtam akože tak všeobecne, no to je jedno. Je len, že keby ich vyrábate čierne, tak tá čierna by priťahovala teplo a potom by ľudia ušetrili za energiu. To je možno pravda, ale čo by robili v lete? Čo by robili v lete? No však asi by išli na dovolenku za tie ušetrené peniaze. Jaj, tak som to nemyslel. Keby je radiátor čierny, tak by kúril aj cez leto. No, ale to by až tak nevykúrilo. No tak, najefektívnejšie by to bolo v lete. A nie cez zimu, keď to najviac potrebujete. No, Práve som vám povedal, že sa to vôbec neoplatí. Cez zimu vám to skoro nič nevykúri, lebo nesvieti toľko slnko. A cez leto vám tam nakúri až moc. no lebo mne by sa taký čierny radiátor dosť hodil, ako som vám už hovorila, do tej červenej izby. Naša spoločnosť vám môže predať klasické biele radiátory a vy by ste si ich nafarbili aj na ružovo. Ale ja nechcem žiadny ružový, ja chcem čierny. Obrazne. No, že si to môžete namalovať na hociakú farbu. Pre mňa, za mňa aj na fialovo. Ešte raz vám hovorím, že ja nechcem žiadny ružový ani fialový, ja chcem čierny. Ja vám rozumiem. Vy ako si nerozumiete No mne. tak to bude asi pravda. Myslím to tak, že vám predám biele radiátory a vy si už nafarbíte na akúkoľvek A farbu. nedalo by sa to tak, že vy by ste mi to nafarbili a aby ste mi to tu prišli všetko nainštalovať, nastaviť, lebo viete, ja sa to nejak moc Ako nevyznám. si moc špekulujete, sa mi vidí. Ja tak nič, do počutia. Som musela rýchlo zrušiť, lebo aký si už bol moc akčný a hlavne divný. Takže tretí a posledný telefonát sa bude skladať z toho, že zavoláme nejakej tete alebo teda ujovi, ale budeme teda hovoriť, že mami, že prečo si ešte pre mňa neprišla. Takže vyskúšame, či ako na to zareagujú ostatní ľudia. Mami, akože, kde si toľko? Však už si dávno mala pre mňa prísť. Asi nemá dieťa, alebo čo? No mami, kde si toľko, prosím ťa, však ťa tu čakám už asi 15 minút.
Prepačte, to bude asi omyl. Meg, prosím ťa, nerob si zo mňa žarty. Už druhýkrát ti nenaletím. Prepačte, toto je naozaj asi nejaký omyl. Skontrolujte si číslo. Mami, že skontrolovať číslo, no jasné. Potrebujem, aby si pre mňa hneď teraz prišla, už ma tam decka čakajú. Prepáčte, ale naozaj skontrolujte si číslo, to je nejaký omyl. Mami, fakt ti už druhýkrát nenaletím. Pozriem sa na telefónne číslo, aby som si akože skontrolovala a ty tuto vyjdeš z rohu a začneš sa mi smiať, že haha, naletela si. Prepáčte, ak si takto z vám robí mama žarty a vy Boh viete, čakajte, tak veru vám nezávidím. Ale nie, tak asi to máme v rodine. Prepáčte, že som vás obťažovala. Nie, nebojte sa, ja nezabudla na mňa mama, ja si setkám doma v pohodi. Teda, ja už som sa o vás bála, aby takto. No dobre, uložte si prosím toto číslo, ako sem už nevolať. Dobre, uložím, jasné, a ešte raz sa vám ospravedlňujem, do počutia. Tak táto teta bola asi najlepšia, akože fakt pomaly by pre mňa prišla aj autom, si myslím. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a podobné vtakoviny a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!